Ahojte prezmeniaci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes sa budeme rozprávať o minulosti, súčasnosti a budúcnosti celého e-commerce trhu a mojim hosťom je Igor Matejov. Igor, vitaj. Ďakujem. Igor, za chvíľku predstavím, ešte predtým chcem poďakovať našim partnerom, ktorí podporujú tento podcast, a to je firma Expandeco, ktorá pomáha e-shopom pri expanzii, žilinská firma Blueweb, ktorá vyvíja špičkové e-shopy na mieru a Balíkovo, ktoré umožňuje lacné alebo tá výhodné doručenie zásielok. Takže poďme už na to. Igor, na začiatok poviem teda, že si bývalý obchodný riaditeľ, prevádzkový riaditeľ Mall Group, aktuálne strategický konzultant, okrem iného teda v firme Factcool, ktorú určite ľudia poznajú. Možno keby si mal zosumarizovať tvoju históriu, kariéru v rámci e-commerce, ako by si to popísal? Tak v rámci e-commerce, do e-commerce som sa dostal naozaj, keď som začal spolupracovať s Mall Groupom, čo bolo niekedy v roku 2017 ešte ako konzultant v rámci bývalej práce, v rámci konzultačnej firmy McKinsey. Robil som na strategii rozvoja a následne sme si podali ruku a vošiel som dovnútra ako komerčný riaditeľ, takže mal som na starosti marketing, sales, obchod a customer service. No a neskôr som sa stal vlastne prevádzkovým riaditeľom COO, to znamená v rámci celého boardu som mal zodpovedný za prevádzku vo všetkých krajinách a v celej grupe, v vertikálach, aj v mole samotnom. Takže to bol taký ten ako veľký kus toho e-commerce a odtedy sa okolo toho e-commerce pohybujem. A tak ako si spomínal, teraz primárne pôsobím s firmou Factcool, ktorá vlastne je jeden z najväčších slovenských e-commerceových hráčov, ale minulý rok som napríklad pomáhal aj pri tom, keď sa Dedoles dostával do problémov a potreboval sa s nich dostať, tak bol som pri tom a pomáhal som vlastne majiteľom a manažmentu nejakým spôsobom prejsť, dostať firmu do stabilizácie a následne ju ďalej rozvíjať. To sa podarilo? Ja verím, že áno. Tak ako keby na Dedoles majú všetci veľmi silný názor, najmä tí, ktorí v živote nás kúpali na e-commerce, tak vedia, čo bol jeho problém. Ja by som povedal, samozrejme, firma je stabilizovaná, prešla reštrukturalizáciou, dneska sa rozvíja, má stabilný tým vo vnútri, dostala investorov, takže ako musím povedať, že za mňa ten proces, tá prvá fáza toho procesu sa podarila a bola úspešná. Samozrejme, že teraz všetko závisí na tom, ako sa bude ďalej rozvíjať biznis, ako bude hviať vietor do plachiet s všetkým e-commerceovým hráčom, nielen im, a ja im pritom len držím palce a verím, že to zvládnu. A z tvojho pohľadu teda, keď môžeš teda spomenúť, podľa teba tam sa kde stala možno najväčšia chyba? To je, ja nerád spomínam na chyby, ale povedal by som, že tam bola súhra, tak ako vždy, je to súhra viacerých okolností. Nikdy to nie je jedna vec, ktorá sa pokazí. Veľa z vás možno videlo rôzne seriály, napríklad Černobyl, tak ako aj ten sa nestal tak, že sa stala jedna vec, niekto pohol nejakou páčku a niečo sa stalo. Podľa mňa stále najväčší ako problém, ktorý nastal, bolo to, že proste najväčšej advertisingovej platforme na svete prestal fungovať algoritmus, to všetci vieme. Tieto D2C firmy, ktoré boli postavené na takom využívaní, to je vlastne ako keby nikdy nekončiacej expanzie pomocou tohto marketingového nástroja, tak mali, a myslím Facebook samozrejme, tak mali problém na celom svete. To nebolo akože špecifické pre Slovensko. A to prišlo práve v období, ktorý bol post-covidový, kedy firma vyrastla obrovským tempom a nebola ešte ustabilizovaná. Keď rastiete proste z 5 na 15, na 50, na 90 miliónov, tak akokoľvek to robíte, tak nemôžete to robiť tak, že tá firma je stabilná, že má všetky procesy dobre zvládnuté. Proste musíte v tej dynamike toho rastu robiť aj kompromisy. A keď sa vám stanú tieto dve veci, že po 4 rokoch takéhoto obrovského rastu vám prestane fungovať základný ako keby go to market, tak to s vami zatrasie. Takže to by som povedal, že ako keby je ten môj názor na to, čo sa tam stalo. Každý z nás môže povedať spätne, či sa dalo niečo urobiť lepšie alebo horšie, ale to je práve to, že spätne sa to hovorí ľahko. Ja keď som tam prišiel, tak som si pozrel ten vývoj tých posledných 2 rokov tak, že som si zakrýval tie výsledky a pozrel som si ich tak, ako ich videl ten management. To znamená od začiatku a po mesiaci, ak sa im ukazovali. A ešte pol roka predtým, jak to začalo brzdiť, nič nenaznačovalo. Lebo tá firma expandovala, bola v nádherných číslach, bola v silnej EBITDE. A naozaj najsilnejší ten kick bol práve z toho, že prestala fungovať ten základný business model, a to znamená go to market. A už potom to treba iba zachrániť, limitovať následky a pokúsiť sa to oživiť, obnoviť aj znova, čo sa minimálne do tohto momentu podarilo. Ja ešte raz chalanom držím strašne palce a verím, že sa im podarí to dotiahnuť do víťazného konca. Jasné. Ja už som Jara nalaril tiež na rozhovor, takže dúfam, že aj on príde porozprávať.
prípadne Jana a Cifru zase z nejakej tej novej pozície, takže verím, že v nejakých ďalších dieloch toto tiež nejako rozoberieme tak viacej znútra. Dobre, poďme teda späť k tomu, čo sme sa chceli rozprávať, čiže keď sa pozrieme na posledných možno 5 rokov e-commerce, boli tam veľmi zaujímavé teda výkyvy rôzneho typu, či už to bol COVID, alebo potom následný teda ten, to ochladenie, ten pokles, tak ako ty vnímaš možno Česko-Slovensky, prípadne teraz stredoslovenský región, zaiska možno posledných 5 rokov e-commerce, že čo sa tam všetko udialo také zásadné? Tak to najzásadnejšie sa udialo, že to bolo absolútne nepredvídateľná cesta, hej, že ja som za život prešiel rôznymi industries, začínal som v bankingu ako konzultant pre technológie, potom som aj chvíľu robil v rámci bankovej skupiny, neskôr som bol v mobilnom biznise a keď som prechádzal z bankového do mobilného, a viacerí moji kolegovia, ktorí robili tento krok, tak hovorili, že v tom telekomunikačnom mobilnom biznise to ide všetko veľa rýchlejšie, že to, čo sa v bankách deje roky, tak tam sa deje povedzme kvartály. A mne to vždy prípada, že potom v e-commerce sa to deje dni. To znamená, ako ten e-commerce je naozaj dynamický a tých posledných 5 rokov bol totálny rollercoaster od toho, že v podstate tá industria už vyzerala, že sa niekam dostáva, a že už je nejakým spôsobom stabilizovaná, najmä tí klasickí hráči, ktorí boli na trhu, tak už rástli, už to neboli také obrovské skoky, ale rástli ako skôr v jednotkách alebo nižších desiatkách percent, takže stále zaujímavé, ale už to neboli také obrovské skoky. No, tak potom prišiel COVID a všetko úplne zmenil. To znamená, tie nárasty znova začali byť ako enormné. Boli v desiatkách až stovkách percent podľa jednotlivých častí toho e-commerce. A tam sa ukázalo prvý taký veľký test pre tie e-commerce firmy. A tam sa ukázalo, ktorá je na to pripravená, ktorá nie. Ktorá dokáže využiť ten svoj potenciál a dokáže veľmi rýchle naštartovať alebo prispôsobiť sa tomu obrovskému rastu, ktorý zároveň prišiel s tým, že sa zmenili pracovné podmienky, lebo všetci zostali doma, ja si pamätám 12-14 hodinové dni sediať za počítačom v jednom kuse s kolegami a snažiať sa ako keby skoordinovať to, aby vlastne tá obrovská vlna, ktorá na nás išla, tak nás nie že potopila, ale skôr sme sa na ne vyviezli a išli dopredu. Takže to bola prvá taká obrovská ako keby vec. Po nej prišlo takéto ochladenie, ktoré skoro, ako keby veľa analytikov si podľa mňa myslelo, že nepríde. Že proste, že ľudia, keď si zvyknú nakupovať na e-commerce, tak tam zostanú. A ten prepad postihne primárne tie retailové shopy. To sa z môjho pohľadu nestalo, alebo nie v takej miere, jak to bolo predikované. Ono sa to postupne deje, ale nie je to tá revolučná zmena, ktorú možno niektorí dúfali, ale je to stále evolúciou. Takže retail sa vrátil, tým pádom začal ako keby uberať z toho rýchlosti, toho rastu, toho e-commerce. No a následne prišli tie dve veci, ktoré vidíme za posledné 2 roky. Jednak bola vojna na Ukrajine, ktorá šokovala ľudí jednak spotrebiteľsky a jednak vôbec celý svet, politiku a makroekonomiku a jej dopad bol okamžite vidieť. No a neskôr sa tento dopad prejavil v tom, čo vidíme dneska okolo seba, čo je obrovská inflácia a nestabilita a ľudia nevedia. Takže ten e-commerce teraz zase dostáva taký ako keby opačný tlak, jak ho to proste 2 roky počas COVID-u tlačilo dopredu, tak teraz ho to extrémne tlačí dozadu a tí, ktorí prežijú, a ja som si myslím, že to nebudú všetci, ktorí sú na tom trhu, ktorí prežijú, a tí, ktorí prežijú, tak budú z toho zase silnejšie a potom sa znova dostanú do tej vlny rastu. Takže keď to zhrniem, to, čo to ukázalo, je, že jediná istota je, že je neistota a to znamená, treba byť pripravený na absolútne všetko a tie dobré firmy, ktoré sa na to pripravujú a chápu, že keď je dobré, tak môže byť aj zlé. A sú schopné, raz mi jeden majiteľ jednej veľkej českej e-commerce skupiny povedal, že pre ňoho je najzákladnejšou vlastnosťou, ktorú chce mať vo firme, je vedieť sfúknuť a nafúknuť v obrovsky rýchlom tempe, pretože za tých 15 rokov, čo robí na tom trhu, tak už to musel urobiť veľakrát a zachránilo mu to v podstate ekonomiku, zachránilo mu túto firmu, že bol schopný ako veľmi rapidnom tempe tú firmu zmenšiť, prispôsobiť tomu, že teraz to nejde a naopak, keď to znova začalo ísť, tak ju ako veľmi rýchle rozšíriť. Toto si myslím, že je dôležité si uvedomiť a na to sa prichystať. Skúsme to možno trošku konkretizovať, teda, že akým spôsobom podľa teba teda sa dá pripraviť na to sfukovanie, nafukovanie tej firmy. Čo to je, to o ľuďoch, alebo je to nejakých proste procesoch? Alebo je to o ľuďoch, je to o procesoch, je to vôbec mať pripravené tie stratégie. Takže keď sa pozriem, tak väčšina tých e-commerce firm, keď máme tie klasické e-commerce firmy, ktoré majú vzadu nejakú prevádzku skladu a nad tým majú vlastne nejaký marketing a sales IT, ktoré umožňujú to predávať,
tak povedal by som, že vzadu na tej prevádzke skladu je to veľmi dôležité, lebo tam v podstate každý deň ten demand je iný a treba mať dostatočne flexibilný proces naberania ľudí a prispôsobovania sa tomu tej prevádzke tak, aby vlastne každý deň tam bolo akurát ľudí na to, koľko tam prichádza. Je tam tiež dobre myslieť na to, čo sa stane a počítať s ekonomickými vplyvmi, keď naozaj ten prepad bude väčší. Hej? To znamená, keď sa stane to, že akurát v tom nejakom špecifickom industrii ten prepad bude väčší, alebo tam príde nejaký silný hráč, čo sa stane, či tá ekonomika toho skladu ešte stále bude vychádzať. Mm-hmm. A byť veľmi flexibilný v tom setupe. Napríklad to moje odporúčanie, ktoré som už dal pár firmám, je neškalujte svoju infraštruktúru na ten maximum, ktorý potrebujete, ale skúste sa naučiť nejaký hybridný model, takže kombinujte povedzme svoj základný sklad a nejaký outsourcingový proste outsourcingové centrum, ktoré vám umožní proste oveľa flexibilnejšie sa prispôsobovať tým zmenám, ale zároveň vám to dovolí padnúť naspäť. Takže veľká časť je tá skladové hospodárstvo, ktoré to potrebuje veľmi, pretože to je srdce toho klasického e-commerce a keď to nefunguje a keď to nie je efektívne, tak nie je šanca zarobiť peniaze. A tá druhá je, povedal by som, na úrovni toho marketingu a predaja. Pri predaji, najmä pri tých klasických business modeloch, je to samozrejme schopnosť dobre predikovať a byť flexibilný v zásobení sa na sezónu alebo proste na sezónne výkyvy, čo je samozrejme krásne, sa to dá povedať, je to extrémne ťažké, pretože už len keď sa pozrieme dozadu na september, tak my sme ho teraz práve aj s Fakulom trocha analyzovali a videli sme, že ten september bol absolútne iný ako minulý rok. Aj minulý rok počas septembra, myslím, že to vychádzalo, že bolo asi 14 stupňov a 21 dažďových dní v priemere. 14 stupňov a 21 dažďových dní. Tento september bol priemer 24 a boli tuším 3 dní daždivé. Takže to, čo sa vám predáva, je absolútne niečo iné. Nikto si v 24 stupňoch nekupuje kabát, mikinu alebo niečo podobné a zároveň si už ale nekúpujem to tričko, lebo ho má z leta. Takže ako toto je presne to, o čom hovoríme, že niekedy sa na to nedá pripraviť, ale vedieť, čo budem robiť, keď, vedieť na to zareagovať, napríklad, že prestanem nakupovať, prestanem do toho tlačiť aj do marketingu, keď vidím, že mi to nejde, lebo to budem prepalovať. To sú podľa mňa tie vlastnosti, ktoré treba mať ako tam vpredu. To znamená na tom predaji, na marketingu, vedieť to odhadnúť, veľmi dynamicky to sledovať a naozaj na dennej báze sa prispôsobovať. Ja vždy hovorím, že zase prechodom z telekomunikácií do e-commerce som sa musel ako mentálne naučiť jednu vec. V telekomunikáciách, teraz mi všetci kolegovia odpustia, ten život je vlastne ľahký, pretože vy máte svoju bázu klientov, tá je typicky podpísaná na 24 mesiacov, takže ako keby teraz poviem, keď aj by ste zanikli a nič nerobili 3 mesiace, tak si to nikto ani nevšimne. Hej? V tom retaili a v tom e-commerce každý deň začínate od nuly. To znamená, to, čo ste včera predali, alebo to, čo ste včera poskytli, už je zabudnuté. A ráno, keby ste neotvorili shop, neotvorili stránku, nezačali predávať, alebo vám to pôjde oveľa horšie, tak idete fakt od nuly a každý večer končíte. A je to tá nikdy nekončiaca proste denná drina a nejaký úspech minulášku vám nedokáže 100% zabezpečiť ten úspech v budúcnosti. Tá dynamika tých zmien je oveľa väčšia. Takže na toto sa pripraviť, toto si uvedomiť a byť o to flexibilnejší proste v tom, s akou pedanciou a akým detaile sa tie výsledky sledujú a prispôsobuje sa tá stratégia tej firmy. Napríklad aj kvôli tomu, aby nezostalo príliš veľa financií zaviazaných niekde v skladových zásobách a nenastal problém s cashflowom, čo by the way pri tých rastúcich firmách je veľmi častý problém. Oveľa častejší ako ich samotná ziskovosť alebo ekonomika. Je problém v tom, že nedokážu buď ufinancovať ten svoj rast alebo v momente, keď nastane výkyv, tak majú veľký problém ho cez tú vlnu prekonať. Hej. Ešte možno k tomu fulfillmentu, alebo teda outsourcingu logistiky. Vedel by si možno nejak popísať, že možno pre aké typy shopov alebo veľkosti, segmenty, typy produktov je podľa teba vhodné? Možno, že aj plný outsourcing? Keď ti to dáva zmysel? Plný outsourcing je veľmi, veľmi závažné strategické rozhodnutie. A ten by som zvažoval iba v prípade, keby som vedel, že je okolo mňa dostatočne veľa hráčov, ktorí vedia rýchle nahradiť toho môjho stávajúceho dodávateľa, alebo to už od začiatku rozdeľovať na viacero hráčov, pretože tá závislosť je obrovská a každý chce mať, a je to tak dôležitá súčasť toho biznis modelu. A ja teraz poviem, v dobrom úmysle, ešte stále ten trh, najmä v strednej Európe, nie je úplne mature, ešte stále tie firmy nie sú dlho na trhu a nie sú stabilizované. Veľa z nich začínalo pred pár rokmi a stále hľadá ten svoj biznis model. A keď je závislosť môjho biznis modelu na nejakom druhom, ktorý je nestabilný, tak to znestabilňuje celé to prostredie. Takže ten plný outsourcing, tam by som naozaj bol
opatrný, viem o firme, bavil som sa s nejakými kolegami o firme v US, ktorá robí 300 miliónov obratu v jednom segmente, to fashion segment, ale naozaj jednu kategóriu, kde proste sa našli a robia to v podstate 100% outsourcovanie. Tá firma má asi 30 zamestnancov, ktorí sú IT nemajú, pretože to majú na proste externalizovaných platformách. Warehouse majú proste outsourcovaný 100% ako fulfillment a reálne robia ako keby product management a marketing. Že to sú tie dve veci, ktoré ako keby je marketing spolu s pricingom a všetkými tými vecami. Takže ten go-to-market, ten úzky, si držia vnútri, zvyšok majú celý outsourcovaný. V US sa ten trh začal developovať skôr a je podľa mňa oveľa viacej mature a tam už si to viem dovoliť. A tým som aj povedal, že podľa mňa firmy, ktoré majú relatívne úzke portfólio, kde sa dá dobre pracovať s hĺbkou tých zásob, tak pre tie je takéto niečo vhodné. Čím je to portfólio viacej diverzifikované, čím je širšie, čím povedzme tá hĺbka tých zásob môže byť nižšia, je treba viacej ako manažovať na daily úrovni, tam si myslím, že ten vlastný sklad je ako keby zaujímavejší a plus je tam samozrejme aj tá závislosť, čím som väčší, tým pravdepodobne ako keby vlastný sklad je pre mňa potrebnejší, keď začínam, by som si ho nikdy nerobil, ale snažil by som si ho outsourcovať. Ale je to vždy individuálne, je to proste záleží to od produktu, záleží to od toho, ako rýchlo tá firma bude rásť, aký je predpoklad. Ale na začiatku by som skoro určite išiel do nejakého aj spolupráce s niekým, kto to robí a má to profesionálne zvládnuté. A v určitom momente toho rastu by som sa rozhodol, že budem robiť svoj vlastný sklad a kombinovať ho s tým externým. A potom by som sa hral ďalej, ako by to išlo. Samozrejme, že tí klasickí hráči, ktorí sú na trhu typu Alza a Spol, tak tí vychádzali z úplne niečo iného, pretože v čase, keď oni začínali, tak outsourcingové sklady neexistovali ani v Amerike, nie je to ešte u nás. To znamená, tí majú toto zvládnuté, je to veľmi veľkou súčasťou už ich know-how a toho, jak ich business modelu, akým sú schopní na tom trhu pôsobiť a tým pádom pre nich samozrejme tá situácia je úplne iná. Keby som začínal dneska, tak sa na to pozerám takto. Jasné. Dobre, možno keď sme trošku popísali tie konkrétne nejaké výzvy teda po tom ochladení, po tom covide, kedy teda prišlo k tomu medziročnému poklesu a tento rok vyzerá, že znovu príde k medziročnému poklesu, tak kde sú podľa teba tie najväčšie problémy, si už trošku ako popísal, a možno kde sú tie riešenia podľa teba, alebo ako k tomu pristúpeš ty v tvojich projektoch, na ktorých nejakým spôsobom participuješ? Tak to jedno riešenie, a je veľmi ťažké, je povedať si, že treba hľadať ako keby optimálne nastavenie medzi objemom predaja a maržovosťou. Hej? Že my sme boli zvyknutí, keďže tie ROAS tých marketingových platform fungovali, tak ten rast bol v podstate unlimited, mohlo sa ísť do nových krajín, proste stále sa tá inventory marketingová bola v dostatočnom počte a za dostatočne nízke ceny, tak vlastne ten rast bol neobmedzený. Dneska už je vidno, že je proste limitovaný, je práve limitovaný jednak tým demandom od ľudí, jednak proste tým, ako fungujú dobre tie jednotlivé platformy. Takže tam treba byť veľmi opatrný a hľadať to ekvilibrium medzi tým objemom a zdravou proste ekonomikou firmy. To je ako jedna vec, ktorá je ťažká. Veľa ešte investorov a akcionárov a manažerov je zvyknutých proste toto e-commerce, to musí rásť, a keď to nerastie aspoň double digit, tak je to absolútny fail. Na konci dňa často nie je vidno, že ale za tým rastom je proste príliš veľa tých vecí, ktoré to stojí, a na konci to nie je zdravý rast, ale je to proste vykúpený rast. Hej. Raz jeden môj známy povedal, že najlepšia expanzia je, keby som predával 100 korunáčky za 90 korun, tak mám unlimited možnosť, akurát problém je, že neviem, dokedy mi budú vydržať zdroje, takže by som povedal podobne. Potrebujete, keď rastiete, stále vedieť, že niekde tam na konci sa vám to zaplatí. A tým nehovorím, že musí byť pozitívna EBITDA, to zase ako keby, my sme mali veľa diskusí o pozitívnej EBITDA, je veľa rigoróznych manažerov, ktorí hovoria, keď firma nie je na EBITDA zisková, tak nemá právo byť. Amazon, už si nepamätám koľko rokov, ale myslím, že skoro dve dekády nebol pozitívny na EBITDA a stal sa najväčším hráčom. Tam je dôležité, aby ten celkový obraz, to, čo sa vkladá do rastu, to, čo sa vkladá do posilnenia kapabilít firmy, tak to môže tú firmu práve v tom období rastu sťahovať do negatívnej EBITDA alebo negatívnej prevádzkovej marže, ale nemal by to byť jej bazický, bazálny model fungovania. To znamená, nemalo by to byť brané tak, že však to je normálne, že keď kupujem ten marketing draho a predávam to s malou maržou, tak to pôjde navždy a raz sa dostanem do plusu, nedostanem, proste keď nerobím ten plus na tých základných transakciách. Takže toto je pre mňa, podľa mňa ten model, ktorý si každý musí uvedomiť, či už je malý alebo veľký
že treba sa pozerať na tú transakčnú ekonomiku, treba sa pozerať na to, že ten základný biznisový model je zdravý a že dáva zmysel a že viem, že pri ktorej veľkosti sa mi zaplatia aj tie investície, ktoré som do toho dal a začne byť celá firma sa preklopí do toho plusu. Toto je podľa mňa tá jedna vec, ktorou sa treba zaoberať a hovorím, byť dynamický a očakávať, že sa veci budú diať inak, ako sa diali a na to sa nedá povedať nič iné, to je manažerské umenie. Mm-hmm. To je o tom, či ten manažer vie zareagovať, vie čítať tie správne čísla, cíti a chápe tú firmu a vie, že či tá firma sa ide dobrým smerom alebo nie a kde treba pritlačiť, kde treba potiahnuť. Teraz je to oveľa viacej ako v tých časoch konjunktúry, kedy poviem, každá aj väčšia chyba sa zahladila tým, že proste ten trh tomu priahol, tým pádom tá firma narastla a tie prúšvihy sa väčšinou zahladili a nebolo ich vidno, pretože to boli malé ranky na tom krásnom zdravom tele e-commerce. Dneska by som povedal, že je potreba oveľa detailnejšie manažovať a dávať si pozor na všetko, lebo aj ten menšie zakopnutie môže znamenať signifikantný problém, keďže ten trh to znásobí a pridá tomu ešte viacej problémov. Opýtam sa špeciálne na MOL. Neviem, či o tom teda môžeš hovoriť alebo nie, lebo ten je celkom známy tým, že dlhodobo teda tiež nebol schopný generovať teda nejakú profitabilitu. Ak si dobre pamätám, napriek tomu, že obratovo bol veľmi, veľmi ako vysoko, tak ak môžeš to aspoň nejak zovšeobecniť, že bolo to nejaké akože cielené, vedomé rozhodnutie, alebo proste čo bol ten dôvod, prečo tie dlhé roky nebol schopný MOL pri napriek tomu obrovskému obratu generovať zisk? Je na to strašne veľa názorov. Ja som už párkrát sa dostal aj do vášnevej diskusie o MOL-e. A ja by som povedal, že MOL mal niekoľko fáz toho svojho života. A začnem tým, a tam podľa mňa je jadro toho, čo sa pýtaš. Keď MOL vznikal a vedľa neho vznikala Alza, vznikali z iných trocha odvetví. MOL bol predtým Biele zboží CZ. Alza bol predajca počítačov. A tá celková ekonomika a to, ako to fungovalo vo vnútri, bolo inak nastavené. A povedal by som, áno, vtedy MOL častokrát používal zníženú cenu na to, aby rástol. Bol to niečo, čo sa proste používalo a bol to bežný marketingový prostriedok, ktorý v tom momente vyzeral rozumne a podľa mňa aj bolo rozumný, lebo je to jedna z ciest. Strategicky si môžeš vybrať, či chceš slúžiť premium segmentu, tak ako sa o to pokúšala Alza, ktorá na to išla veľa viacej cez služby, cez proste dostupnosť, cez kvalitu, cez všetky tie ostatné veci. A je veľmi dobre si vybrať aj možnosť toho, že dobre, nechcem byť ten prémiový hráč a chcem byť skôr mass marketový hráč a môjim hlavným driverom bude cena a bude to, že budem lacnejší a budem mať obstojnú kvalitu, budem mať obstojné služby, ale nechcem v tom vynikať, pretože to, kde sa chcem zapozicionovať voči zákazníkom, je cena. Idem po segmente, ktorý je cenovo citlivý. A toto podľa mňa bol MOL. Ale čo to potom znamená, že musím ten business model dotiahnuť do konca a musím vedieť, že vždy budem lacný a zároveň, že na tom budem zarábať. A toto je podľa mňa, čo sa tam v tej prvej fáze jeho existencie nepodarilo. On sa tam doťahoval, to nebolo tak, že by to ako išlo úplne zle, ale nepodarilo sa potvrdiť to, že keď naberem zákazníkov na cenu, tak zostanú lojálni a zároveň, že budem, alebo čo sa potvrdilo, že aby zostali lojálni, musím vždy mať tú cenu tam, kde som ich nabral. A keď na to nemám prispôsobený svoj business model, to ako som schopný nakupovať, že som musím nakupovať najlacnejšie, musím mať veľmi lacnú prevádzku, aby mi tá marža menšia, ktorú si nechávam, stačila na vykrytie, toto tam úplne nezahralo. Takže toto bola ako keby taká tá prvá fáza. V tej druhej fáze, to už hovorím napríklad aj o období, kedy som tam ja pôsobil, tak sme sa snažili z tohto rohu dostať preč. Začali sme oveľa viac robiť na zákazníckych službách, pridávali sme proste na kvalite, dávali sme si pozor na to, aby začali sme oveľa viac robiť na marketingu ako takom, pridali sme trocha na brande a vytvoril sa super tým vendor marketingu, ktorý tej firme strašne pomohol, lebo to bol presne ten go to market, ktorý bol, tí dodávateľia nechceli, aby sa na trhu súťažilo len najnižšou cenou, ale aby sa súťažilo aj značkou, takže boli ochotní platiť tú značku, keď vy ste nepodrážali tie ceny. Takže ako keby bol tam, vytvoril sa tam ako keby trocha iný systém, akým sme to manažovali. A
tam sa práve nastalo v tom období to, že nám sa podarilo veľmi dobre zdvihnúť gross maržu na produktoch, to znamená v niektorých segmentoch, ja budem príklad, myslím, že ak si dobre pamätám, tak práve PCIT segment začínal na nejakých 4% maržovosti, nakoniec bol na 11%, takže sa skoro strojnásobila tá maržovosť. To bola práca tých ľudí, práca tých obchodníkov, tých marketerov, ktorí proste, to neznamená, že sme zdražili o toľko pre zákazníka, ale to znamená, že sme sa lepšie dokázali využiť tie prostriedky, ktoré boli na trhu, či už to boli marketingové peniaze jednotlivých vendorov, či to bolo lepšie využitie proste tej škály toho nakupovania. My sme spojili ten nákup pre všetky krajiny. Predtým MOL nakupoval v každej krajine gro od Slovenska cez Maďarsko a ďalej nakupoval gro lokálne. My sme to zmenili, začali sme nakupovať centrálne, tým sme sa dostali do väčších objemov. Takže podarilo sa nám zmeniť tu ako keby tú transakčnú časť tak, že ona pekne narastla a začala produkovať oveľa väčšie zisky. Ale na to, aby sme to urobili, tak sme potrebovali prekopať tú firmu a oveľa viacej sme museli investovať do IT, do procesov, proste do toho, aby tá firma sa stabilizovala, aby sme sa vlastne dostali z toho takého discounting price hráča na hráča, ktorý má aj kvalitné služby, ktorý vie doručiť a keď slúbi, že to doručí zajtra, tak to tak naozaj bude. A keď si chcete vybaviť nejakú reklamáciu, tak si budete vybaviť dobre. A toto sa podarilo a ono sa to ukázalo v tom, že MOL mal. Práve keď prišla tá vlna covidu, keď prišla tá vlna toho, že tam fúkalo tých plachet, my sme vedeli, že keď to takto nastavíme, tak potrebujeme potom tú firmu narásť do určitej veľkosti a ono to začne fungovať, pretože pri tom objeme sa vám tá pozitívna marža, ktorú tvoríte pri každej transakcii, prejaví a keď tie náklady dole zafixujete, tak musíte vytvoriť zisk. To sa práve potvrdilo, takže práve keby som povedal, tak ako to, kam sme ten MOL sa vtedy snažili dostať a čo bol ten náš cieľ, bolo práve tento stav a ten sa potvrdil práve v tom roku toho covidu, keď nám samozrejme vďaka trhu sa zvýšili predaje. Aj trocha zlacnil marketing, povedzme si to, že ako vtedy, alebo zlacnil, skôr ten demand bol väčší, to znamená, tie konverzie boli lepšie a vychádzala celá tá ekonomika, ale v tom momente sa MOL dostal do plusu a myslím si, že by tam bol zostal aj dlhodobejšie. Potom prišla transakcia, kde to kúpilo Allegro a Allegro má znova ako keby svoju stratégiu, Allegro sa na ten trh pozerá znova viac cez prizmat ceny a veľkej, širokej ponuky a tam je nedostihnutelné, ako keby môžeme si o tom hovoriť. Zase veľa ľudí, ktorí o tom vedia viac alebo menej, tak do toho útočia a mudrujú o tom, ale ako hráč typu Allegro je obrovský hráč, ktorý keď príde na ten trh, tak ten trh si to musí všímať. Minimálne musí všímať. Majú úžasnú šírku portfólia, majú úžasné ako keby ponuku a sú veľmi, veľmi dobrý na cene, pretože sú marketplace. A marketplace aj Amazon je to isté. Amazon má vo svojich základných filozofiách to, že tá cena na ňom musí byť najlepšia, aby tam ľudia chodili a vôbec nerozmýšľali, že budú hľadať niekde inde. A robí to cez to, že vytvorili to tržisko. Na tom tržisku tí jednotliví predajcovia súťažia a jedna z tých vecí ako súťažia je cena. To znamená, ten, ktorý je najšikovnejší, vie najlacnejšie vyrobiť, kúpiť, doviesť a urobiť tomu najlepší marketing, tak má zároveň najlepšiu cenu a vyhráva. Takže to je prirodzená vlastnosť marketplaceov, ktoré sú dobre riadené, ktoré sú tak široké, ako je napríklad Allegro, je, že sú lacnejšie. A to je tá ich hlavná, ako keby dominantná vlastnosť, že sú lacné, majú obrovské portfólio a chcú mať tie služby na slušnej, dobrej úrovni. Oni sa starajú o zákazníkov, oni zabezpečujú, že všetci sú a všetci vedia, že keď nakúpili, tak to aj dostanú a nemajú problém s vyplatením peniazy, s ničím. Ale je to zase iný typ hráča, ako keď proste niekto, kto má svoju vlastnú infraštruktúru a zabezpečuje dodávku cez neho. Oni ju nemajú a používajú na to celý ten e-commerce ekosystém. Takže ten MOL sa znova teraz dostal, to je taká tá tretia fáza jeho životnosti, do proste nejakej zmeny. A vždy, keď sa niečo mení, tak tie staré veci prestávajú fungovať tak dobre, ako fungovali a tie nové ešte nefungujú, takže ja len zase. Každú firmu, v ktorej som pôsobil, tak mám k nej nejaký vzťah a takisto, keď som sa tam bavili o Dedolese, tak za mňa MOL, ja im držím palce a ja dúfam, že nájdu to svoje miesto na trhu, že sa im podarí ten merger s Allegrom a ten nový to nová ponuka, pretože verím, že keď to bude, tak to bude ponuka, ktorá bude na tom trhu zaujímavá. A zase tí zákazníci z nej budú ťažiť, pretože práve tí zákazníci, ktorí chcú nakupovať na jednom mieste, chcú nakupovať
bez problémov a chcú nakupovať za rozumnú cenu, tak tam tú ponuku verím, že nájdu. Takže držím palce, nech im to vyjde. A teraz na chvíľu odbočím od rozhovoru. Ak máte e-shop a riešite kampane na Google Ads alebo prípadne Performance Max kampane a hľadáte spôsoby, ako zvýšiť výkon týchto kampaní, rád by som vám predstavil službu PriceMania CSS programu, vďaka ktorému viete si znižiť náklady na kampane až do 20%. Túto službu ponúkame na 30 dní na otestovanie zdarma. Vieme ju zabezpečiť v rámci celej Európskej únie, kde bežia Google Shopping kampane. Aktuálne máme na nej už 80 klientov. Ak si chcete vyskúšať, ozviete sa nám cez www.pricemania.cz.eu. Pri tým marketplaceom, keby som mal porovnať možno tú stratégiu a business modely, možno keď sa bavíme, že Allegro, Kaufland, považujeme za marketplace už aj Mall, Alzu, Eureku, so svojím košikom. Možno, že keby si mal porovnať tie ich stratégie, v čom vidíš tie rozdiely a prípadne, čo si myslíš, že ktorá cesta, alebo kto z nich bude reálne, povedzme, o 3 až 5 rokov tu nadominovať? Možno Československo, eventuálne ako region. Začnem ako keby od konca. Heureku ja stále ešte nie úplne považujem za marketplace, aj keď má veľmi veľa prvkov, pretože ešte nie je marketplaceom v hlavách zákazníkov. Keď myslíte na Heureku, tak nejdete nakupovať, idete si nájsť najlacnejší produkt. To je proste pre mňa, ako mentálne je Heureka stále pre ľudí hlavne porovnávač. A na to, aby sa stala marketplaceom, ešte musí prejsť nejakú cestu. Jasne. Neviem, či tú cestu chce prejsť a ako rýchlo chce prejsť, to je samozrejme na vedení tej firmy, ale keby za mňa, oni sú vynikajúci v tom, čo robia. Postupne sa rozširuje ďalej a majú trafik, majú proste sú v hlavách, majú super značku. Teraz je otázka, ako sa to ďalej dá posúvať tak, aby povedzme viac tej value chain mali pod kontrolou. Pretože to je práve to, kde ja hovorím, že ten marketplace je iný od toho porovnávača, že vlastne ten košík, ktorý má Eureka, ktorý ale nie je to jej najpoužívanejšou feature, tak to je to, čo sa blíži k tomu marketplaceu. Hráč typu Allegro to má napríklad až tak, že zároveň za tým má nejaké ako keby platobnú bránu a má vlastnú dopravu a zabezpečuje tú dopravu, respektíve je schopný zabezpečiť tú dopravu a má ešte trocha viacej z toho value chainu, takže to je práve ako keby typicky to Allegro. Allegro je ten typický hráč, ktorý v podstate skoro nemá first party produkty, to znamená skoro nič nepredáva od seba, predávajú ale minimálne. Je to proste klasický marketplace, kde tí merchanti majú svoje produkty, ale... Prepač, to sa vlastne trošku zmení tou akvizíciou Molu, nie? Áno, akvizíciou Molu prichádza ako first party a to je podľa mňa to, kde dneska ich čaká najviac roboty, ako tieto dve veci sklbiť, pretože Mol bol first party player, ktorý prechádzal do marketplaceu a my sme vedeli, že ten marketplace musí byť dominantný v budúcnosti, že to je proste ten playground, kde môžeme byť úspešní. Allegro je čisto ten marketplace, takže to spojenie dávalo zmysel a teraz je otázka, ako sa im podarí sklbiť tieto dva svety tak, aby fungovali. Amazon je typickým predstaviteľom toho hybridného modelu, kde Amazon toho zabezpečuje, tak je first party, ako keby Amazon aj predáva svoje produkty, aj keď v posledných rokoch jemne od toho ustupuje, ale minimálne od dopravy cez skladovanie vo warehouse, cez proste všetky tie veci, je to jeden ako keby experience a to je podľa mňa to silné, že vlastne je ďalej v tomto aspekte, ako je napríklad Allegro, ktoré síce, myslím, otváralo pred rokom alebo dvoma svoj v Poľsku, prvý svoj ako keby fulfilled by Allegro, to nazvime, warehouse, ale ešte stále to tvorí ako malú časť ich business modelu. Takže ako keby, áno, dneska to už majú, ale v tej prapodstate, tam, kde vznikli a tam, kde dneska v Poľsku fungujú, tak sú ako čistý ten ako keby third party hráč alebo hráč, ktorý proste ide cez merchantov. Hovorím, Eureka toto nemá také silné, nemá premakaný ten ako keby value chain až tam dole. A nie je hlavne v hlavách poľských nakupujúcich, je Allegro proste, my sme to vždy volali, že shopping destination. To je ako keby, to je tá nádherná vec, ktorú keď máte, čo sa podarilo napríklad Československu Alze, minimálne pre svoj silný segment tých afluentných proste ľudí, že ľudia už nerozmýšľajú, kam idú nakúpiť, proste nakúpia tam, kde sú zvyknutí nakúpiť a to je v Poľsku Allegro, v Čechách to bola dominantne pre ten svoj segment a je stále na Slovensku Alza. To je to, keď sa vám to podarí, lebo tam to začína všetko hrať, tam už nepotrebujete dávať až toľko do marketingu, no vám to rastie a ten marketing zostáva na rovnaké úrovni, tým pádom sa percentuálne zlacňuje a začne celý ten business model fungovať, dokiaľ sa to nepokazí. Takže tak by som povedal. A
Kaufland je pre mňa také zaujímavé, neviem, či všetci vedia, ale Kaufland vznikol tak, že bol nezávislý nemecký ako keby marketplaceový hráč. Keď si veľmi zamyslím, tak ma aj napadne, ako sa volal. Reálne? Dobre. A Kaufland ho kúpil. On sa ďalej rozvíja sa v rámci tej skupiny. A zatiaľ podľa mňa znova, ako im sa nepodarilo využiť to najsilnejšie, čo majú. To znamená, že by prepojili svoju enormnú retailovú sieť s tým marketplaceom. Keď sa pozrite do Ameriky, tak Walmart začal fungovať v momente, keď sa mu podarilo sklúbiť ten retail s týmto. Takže za mňa odpovede, ak sa to Kauflandu podarí a využije tú svoju paneurópsku retailovú sieť na to, aby tam okrem toho, čo tam poskytuje dneska, veľmi jednoduchým a zákazníkom príjemným spôsobom poskytoval nákup oveľa širšieho produktového portfólia, tak s tou veľkosťou, ktorú oni majú, s tou finančnou silou, ktorú oni majú a s tým brandom, ktorý majú, tak to bude určite hráč, ktorý nielen československým, ale európskym trhom bude chcieť veľmi silne zamávať, ale verím, že toto je tá ich cesta. Ne? Že oni sa musia vydať touto cestou, je to podobná cesta, jak hovorím, jak Walmart v Amerike, ktorému sa nedarilo bojovať s Amazonom a prvýkrát, keď tie čísla ukázali, že sú nejaký signifikantný hráč, bolo práve to, keď tú svoju obrovskú sieť začali využívať jedné ako keby pick-up pointy, ale hlavne ako keby click and shop. To znamená, že si tam viem nakúpiť a vedeme pripraviť to objednávku, viem si odniesť. To je podľa mňa ako veľmi dôležitý prvok. Ty máš nejakú indiciu teda od Kauflandu, že by sa to, akože majú tú ambíciu vôbec to prepojiť? Nemám žiadnu indiciu. Ja som sa s ľuďmi z tej pôvodnej firmy bavil a stretával ešte v čase, keď ich nekúpil Kaufland v momente, lebo priznám sa, že sme sa ako mol s nimi bavili, tak ako sme sa bavili s Allegrom a tak ako sme sa pozerali na rumunský EMAG, či tam nenájdeme nejaké synergie aj do Francúzska, na najväčšieho francúzského hráča sme sa pozerali, takže keby my sme... Myslím si, že tá budúcnosť bude, že tak ako v Amerike budú musieť vzniknúť celoeurópsky hráči, že to nebude proste lokálne, budú musieť vzniknúť celoeurópsky hráči. Aj preto napríklad pre mňa tá spojenie Allegra a Molu dávalo zmysel, kde Allegro bolo suverénou jednotkou na najväčšom trhu, ale na jednom trhu Mol bol významný hráč na šiestich proste východoeurópskych trhoch, takže to spojenie dávalo zmysel zobrať to najlepšie z obidvoch a poslať to ďalej, ale podľa mňa to musí pokračovať a bude to ako keby celoeurópska hra. A v momente, keď to alebo minimálne veľká časť Európy a Európska únia budú mať tých hráčov, pretože to dáva zmysel, nie? To ekonomika to zaplatí. Takže ako keby nemám od nich indície, či tým smerom pôjdu, len logicky mi vyplýva, že keď ako keby takto silný retailový hráč kúpi proste dobrú online platformu a vidí, že iní hráči vo svete, ktorí kúpili podobné platformy, uspeli, keď urobili tento krok, tak verím, že tam majú plno inteligentných ľudí, ktorí to chápu a snažia sa to. Ono je to veľa ťažšie urobiť, ako je to povedať, takže povedať, toto by mali urobiť, to je ako dobrý advice, ale spojiť tie dva svety, spojiť to na úrovni IT a zabezpečiť, aby to fungovalo, to sú roky driny, ale osobne si myslím, že tam pôjdu. To je môj názor. Ako tiež mi to dáva zmysel, že som bol prekvapený, keď vlastne to zapli a v podstate to možnosť tam nemajú. Čiže je to jeden z strategických konkurenčných výhod. Dobre, možno sa ešte spýtam, očakávaš, že v akom horizonte, alebo že či vôbec možno nastať tá situácia v tomto regióne, že tu budú mať podiel marketplace možno ako na západe, hej, typu, že 50% plus e-commerce trhu, že budú mať marketplace, či myslíš, že to stane, a ak áno, prípadne, že v akom horizonte to očakávaš? To, že sa to stane, tomu verím veľmi silne, pretože proste to je ten systém, ktorý zabezpečuje veľa výhod, proste tá situácia, ktorá bola najmä na českom trhu, ktorý bol ako extrémny v tom, že tam svojho času bolo myslím viac ako 40 tisíc registrovaných a povedzme ako viac ako 10-15 tisíc ako keby aktívnych malých e-shopov. Si myslím, že je úplne tá situácia, ktorá je ako logická. Ono to vzniklo práve kvôli tomu, že tu paradoxne nevznikol ten marketplace, respektíve Heureka zobrala jeho miesto, Heureka umožnila tým shopom v podstate existovať spolu s Googlem a ostatnými, ale tá Heureka bola takým ako dominantným prvkom. Zase tento región je trocha iný v tom, že všade inde na svete skoro tie porovnávače už v podstate neexistujú alebo určite nehrajú takú dominantnú rolu, ako hrá Heureka v tom našom časopiestore. Takže ako on v podstate vznikol, ale iným spôsobom a teraz je otázka, či sa to dotiahne a či to bude naozaj ako koncentrácia a tá value chain tam pôjde, ale ako mne to logicky tak vychádza, že to bude. To znamená, a tým nehovorím, že nebude nič iné, určite budú mať priestor hráči veľmi
prostě zameraný na určitý segment a kvalitu, ako je Alza, budú mať nejaký špecifický segmentový hráči, či už to bude fashion, alebo to bude prostě dneska vidíme v Košiciach vznikla nádherná firma, ktorá prostě si našla ten svoj segment a dokáže v ňom robiť super veci, a keďže je to veľmi cieľový segment. Toto určite bude fungovať, nie celý traffic bude na marketplace-och, ale dovolil by som si povedať, že tam pôjdu desiatky percent, či to bude 50%, 40% alebo tak, ale určite to bude oveľa, oveľa viac, ako je to dnes. Aj tým, že sem vlastne tí veľkí hráči ešte len prichádzajú, by to ešte reálne, ako keby mohol sa s tým hral pár rokov, ale bolo to naozaj v tom prvopočiatku vývoja. Ja si pamätám, keď som ja nastúpil do Molu a dostal som na starosti marketplace, tak sme tam mali myslím 3 ľudí a 10 partnerov. Takže potom sme nabrali tuším 200 partnerov, za mesiac sme dokázali naberať a niekto hráč typu Allegro má proste desiatky tisíc partnerov, neviem, či nemá 130 tisíc alebo tak merchantov na sebe. Amazon má niekoľko desiatok miliónov, myslím, a stoviek miliónov produktov. Takže ako keby tu ešte nikto sa s tým seriózne nezaoberal, a potom je tam ten priestor je. Dobre, no tento vývoj v podstate ale asi nenahráva úplne akože slovenským lokálnym shopom, ktoré tu budú mať asi čoraz ťažšie, mi to tak vychádza. Tak čo si myslíš teda, že čo môžu tie slovenské shopy, možno práve také tie malé, stredné, ktoré ešte nemajú tú veľkosť, robiť v najbližších mesiacoch a rokoch na to, aby sa udržali na tom trhu a aby eventuálne boli schopní dosiahnuť úspechy Jim Beamu alebo podobných shopov? Tak je ťažko povedať, ako dosiahnuť úspech Jim Beamu, lebo ja verím, že tam musí strašne veľa vecí zohrať od proste entuziastického majiteľa, lídra cez dobre nastavený biznis model a rozumné kroky až cez to, že tam možno niekto radí a poradí pár dobrých vecí, ktoré sa potom ukážu, že naozaj zafungujú. To, čo by som povedal, je vôbec celkovo slovenský e-commerce, keď si ho porovnáme s českým, tak je ako veľmi malý. Hej? Proste v Čechách je veľa miliardových hráčov alebo blízko k miliarde, ktorí sa tam pohybujú na Slovensku. Momentálne myslím si, že Jimmy je tuším najväčší alebo najrastovejší a teraz sa dostal niekde cez 100 miliónov. Takže ako keby ten rozdiel medzi tými slovenskými e-commerceovými hráčmi a českými nie je dvojnásobný, ale je povedzme desaťnásobný veľkosťou. Myslím, že e-commerce je štvornásobný Česko. A e-commerce v Česku je štvornásobný, ale českí hráči veľkosťou sú desaťnásobný, pretože proste tí českí hráči berú aj veľmi veľa toho slovenského trhu, kdežto tí slovenskí hráči až toľko veľa toho českého neberú. Pretože ten už je obsadený, ten obsadený český hráči. Takže toto je fenomén, ktorý si treba uvedomiť. Na druhej strane, keď vidíme tie úspešné firmy, či už to bol, alebo je Dedoles, ktorý stále považujem za veľmi úspešný a veľmi dobrý model, ktorý ukázal, jak sa to dá. Factcool je niečo podobné, Jimmy je niečo podobné a to je proste nájsť si svoj segment, nájsť si svoje špecifikum a rásť do zahraničia. Jako v časoch, znova, veľa ľudí hovorí, že Dedoles na Slovensku robil veľa reklamy, na čo to robil, to je úplne jedno. Realita bola, že už v čase, keď rástol takýmto spôsobom, tak Slovensko tvorilo menej ako 10% jeho obratu. A to je niečo, čo vidím akože aj na tých ostatných veľkých hráčoch. Mm-hmm. Väčšinou, že to Slovensko, keď možno to není menej ako 10%, ale už skoro nikde netvorí, pri tých veľkých hráčoch, tak netvorí ako keby dominantnú časť toho obratu. To znamená, ten bod číslo jedna je od začiatku rozmýšľať, že môj trh je Európa a nie Slovensko, pretože tu na nešťastie sme príliš malí na to, aby sme dosiahli škálu, ktorá sa oplatí. Hej? Takže keď som malý, áno. Keď som veľmi malý, tak sa to dá robiť, ale keď chcem rásť, tak sa to nedá robiť čisto cez Slovensko. Proste je treba sa pozerať na tú ako keby minimálne paneurópsku, keď nie aj svetovú hru. Hej? Verím, že budú v budúcnosti aj hráči, ktorí sa pokusia alebo pôjdu do Ameriky alebo niekde podobne, alebo do Ázie možno, kde je tiež priestor. Takže to je určite ako keby tá jedna vec a myslieť na to od začiatku. Tá druhá vec, ktorú ako keby, a to ja som to videl a potýkal som sa, to je práve presne ten efekt takého toho Silicon Valley, ktorý už vznikol v Prahe a okolí a v Brne. Že tam nájsť niekoho, kto je ako naozaj expertom a super expertom v oblasti e-commerce, nehovorím, že je ľahké, ale je to bežné. Hej? Tak to poviem, že neznamená, že keď idem hľadať niekoho, kto je naozaj ako keby expert na e-commerce marketing a robil aspoň troch, štyroch významných firmách, tak takého človeka vieme nájsť. A ja teraz tie posledné dva roky vidím ten rozdiel, ktorý je na Slovensku, že ako máme tu super ľudí, máme tu expertov, ale ich množstvo je oveľa menšie. Ich skúsenosť typicky je oveľa užšia, pretože vznikli alebo vyrastli v jednej, dvoch firmách, ale nevedeli prejsť viacej.
Takže ten mix tých dobrých a zlých skúseností, ktorý nakoniec toho človeka dostane do toho, že je schopný sa globálne pozerať na ten problém a riešiť ho, je tu veľa menší. My budeme musieť vymyslieť, ako toto vyriešime, či už to bude reimportom našich ľudí, ktorí dneska robia v e-commerce v Prahe, v Brne a v iných, Berlíne. Ja som sa rozprával s mladými ľuďmi, ktorí robia pre Zalando, sú to Slováci, sídlia v Berlíne, robia krásne veci. Hej. Tak ako keď chceme, aby e-commerce rástol, toto je ako keby ten prvý prvok. Potrebujeme, aby tu boli ľudia, ktorí ho vedia dostať ďalej na expertnej úrovni. A ten druhý, ktorý tu trocha nemáme, a tam by mohol pomôcť ekosystém podnikateľsko-bankovo-štátny, je, že je to ťažké, pretože zase v Čechách, aj vo Varšave, kde som pôsobil predtým, ten, ako keby, ten investorský ekosystém, ktorý umožňuje dobrým myšlienkam zaujímavým ako dostať ten benzín v podobe tých prvotných financií a vyrásť, tak je tam oveľa silnejší, ako je tu. A tým pádom aj ľudia, ktorí by možno vedeli a vedeli by založiť zaujímavý shop alebo zaujímavý, to je nie len shop, ale vlastne firmu akéhokoľvek typu a majú tú myšlienku a chceli by si ju vyskúšať, tak ten ekosystém u nás im až tak nedovoluje to robiť, pretože proste zabezpečiť si z toho aspoň základné živobytie a schopnosť vyskúšať to je veľmi ťažká. Pretože nájsť investora tohto typu je u nás oveľa ťažšie a celkovo je zo pár firiem, ktoré to úspešne robia a sú investormi vo veľkých slovenských e-commerceových firmách, ale stále je to málo. Že proste toto sa musí sa zvýšiť ako jednak sila tých peňazí, jednak objem tých investorov, aby tí ľudia, tí možní budúci majitelia alebo tí malí majitelia dneska, ktorí by chceli rásť, vedeli na tom trhu dostať investície, ktoré im to dovolia aj v tých early stages, kedy tie peniaze sú ešte relatívne rizikové, ale za to ako menšie. Ešte možno, keď sa bavíme o tej konkurencieschopnosti tých shopov slovenských, asi teda určite jeden z kľúčových predpokladov bude produkt. Možno tu sa ako pozrieš na to, že akú predpoklad na, alebo nejakú šancu na úspech majú možno resellery versus firmy, ktoré majú vlastný produkt, vlastný brand. A vidíš tam nejaký ako zásadný rozdiel, alebo kto má možno jednoduchšiu situáciu v tomto smere? Nemyslím si, že to je rozhodujúca dimenzia v tom, kto bude úspešný, alebo nie. Skôr ide o to, že aký typ produktu. Ja by som povedal, tá pridaná hodnota toho produktu. Musí byť jasné, čo to je. Musí byť jasná, kedy si sme to volali, že purpose of living. Že prečo tá firma vlastne má existovať. Hej? Aký by bol tento svet, to sú také filozofické diskusie, keby tá firma neexistovala. Keď toto je premyslené a dobre naplnené, takže je jasné tým ľuďom v tej firme, prečo tá firma existuje, čo je ten jej účel a čo chce robiť, tak už ako sa k tomu dostane, je vždy otázka špecifik daného času, daného industry. Hej, proste sú tu hráči typu Dedoles, ktorí proste išli cez ten vlastný produkt, ktorý by aj bol vlastný dizajnom a vlastne tým brandom, hej, to silnou, alebo je tou silnou značkou. To, že či už vyrobím lokálne alebo v zahraničí, je skôr otázka, kde mi to ekonomicky bude vychádzať a kde to bude dobrá kvalita. A tam je treba si dávať pozor, aby ten produkt bol kvalitný a bol dobrý. Sú produkty, ktoré sú odkazané na to, aby boli lokálne. Hej. Teda som sa bavil s jedným kolegom, ktorý robil vo food industry a robil v jednej z firiem, ktorá distribuje bagety a tieto veci. A presne sme sa bavili o tom, že ten úspech tej firmy bol absolútne v tom, že jej majiteľ bol totálny freak do kvality toho produktu. On si ho naozaj piekol, sám robil, všetko to ako keby vymýšľal, aby naozaj to fungovalo. Tam je podľa mňa ten základ. Jedno, či ten produkt je resell, alebo je vlastnú vyvinutý a je celá tá supply chain vlastná, alebo iba jej časť. Ale dôležité je, aby som vedel, pre koho ten produkt je určený, aby ten produkt spĺňal to, čo ten zákazník očakáva. Keď sa toto podarí, vtedy to má nádej na úspech. Hej? Keď som len jeden z 200 a mám to rovnako, tam to je ťažké, tam to pravdepodobne v určitom momente zanikne. Ešte sa spýtam, keď robím konzultácie s e-shopmi, veľakrát veľkou témou je nejaké vôbec, ako sa odlíšiť. Mm-hmm. Jednak teda veľa shopov vzniká nejakým copy-paste prístupom a nejak si nevedomujú, že to odlíšenie je kľúčové. Tak ty možno, ako by si odporúčal postupovať majiteľovi shopu, že akým spôsobom vôbec identifikovať možno a potom vlastne nejak možno komunikovať tú konkurenčnú výhodu alebo kde všade vôbec uhľadať v tej firme alebo v tej stratégii vôbec? Je to tá kombinácia. Buď sú to shopy, ktoré sa chcú odlišovať produktom, že mám nejaký produkt a ten musí byť veľmi špecificky dobrý a kvalitný.
alebo sú to shopy, ktoré sú zamerané na segment. Hej, proste mám určitý segment, ktorý viem, že potrebuje obsluhovať, chápem, čo ten segment potrebuje, chápem, aké je to portfólio produktov, ktoré potrebuje a tomu poskytujem. Hej. A tam, ale ja teraz poviem až, je až kvázi jedno, v čom to bude. Môže to byť tá cena. Hej? Môže to byť, že vyberiem si, že môjim diferenciátorom bude to, že mám tú cenu. To, čo je dôležité, že to musí celé logicky dávať zmysel. Takže keď je to cena, nemôžem sa hrať na to, že som drahý, že mám veľkú reklamu, nemôžem sa hrať na to, že mám obrovskú firmu a že mám najlepší IT stack a že mám najlepšie všetko ostatné, pretože keď mi tá cena neumožní na marži robiť to dobre a zo spodu ma tlačí obrovský náklad, tak mi proste ten business model nevíde. Keď sa rozhodnem hrať to cez brand, tak by som to nemal hrať cez cenu. Hej? Že to je zase ako keby chyba, ktorá sa často stáva, že v tom chtíči po novom objeme a potom raste, ten management povolí a povie si, tak teraz ideme, lebo vieme, že keď to dáme o 1 euro lacnejšie, tak toho predáme viacej, tak ideme byť konzistentný v tom, že keď verím, že toto je tá moja hlavná ako výhoda a to, čo to je, musí každý vedieť, prečo to vlastne tvorí, to je ten purpose, tak byť v tej výhode konzistentný a dávať si pozor, že celý ten ekosystém tej mojej firmy mi nekazí to, čo je ten môj základný proste odlišovací prvok. Takže ak je to cena, tak musím byť super na to urobené. Zase typický príklad Lidl. Proste u Lidla všetci vedia, že je to cena a on proste si našiel business model, v ktorom to je. Keď sa pozriete do športov, tak Decathlon zase. Keď sa pozriete na ten case study toho Decathlonu, že si všetko vyrábajú sami, predávajú minimum nejakých značkových vecí, ale robia to extrémne dobre. Vy viete, že keď tam prídete a nie ste špičkový športovec, ale ste bežná rodina, ktorá športuje, tak proste chápete, čo vám tá značka dáva a ona má celý ten svoj ekosystém, ako predáva, kde predáva, čo predáva, ako to vyzerá a ako to funguje, prispôsobený tejto filozofii. A to je podľa mňa strašne dôležité a to sa často nedieje, že treba si povedať, čo to je ten rozlišovací prvok, aký je ten môj business model, ktorému verím a keď sa mi prúhne, tak ho potom veľmi rigorózne držať. Najhoršie je, keď sa skáče medzi modelmi, keď proste pekná značka robí diskontnú stratégiu, keď diskonter sa začne hrať na veľkého kvalitného hráča, ktorý poskytuje najlepšiu službu a chce robiť same day delivery a neviem čo všetko. Potom vám to prestane fungovať, lebo nejdete tomu svojmu segmentu, tomu, čo by ste mali byť, tak idete proti tomu a nie s tým. To je podľa mňa to extrémne dôležité. Mm-hmm. Ešte možno otázka, neviem, či sa venuješ aj tej technickej stránke tých shopov, ale že vieš povedať napríklad, že do akej miery podľa teba hrá rolu, že na akej platforme vôbec ten e-shop je postavený, lebo veľa shopov zlyháva na tom, že proste majú zlé technické riešenie historicky. Alebo možno kde vidíš ty tú budúcnosť, aj skôr možno v tých krabicových riešeniach, možno v tom open source, alebo v tých custom riešeniach, alebo nejaká kombinácia. Úžasne ťažká otázka, mám som na tom veľa, veľa, veľa diskusí. Úspešné shopy, ktoré tu existujú dve dekády, typicky majú vlastný software. A je to dané historicky, že proste keď vznikali, tak to nič také nebolo. Hej. Zase Alza ako typický príklad, Notino ako typický príklad, kde majiteľ vlastne bol ten, ktorý naprogramoval to prvé a ktorý to vlastne urobil a je stále ako freak do tej technickej časti a je to... A ide ako keby, ide takým spôsobom, že obidvaja vlastne vychádzajú a pozerajú sa na sebe, sú hlavne technologické firmy, ktorí ten retail robia popri tom a presne to ich rozlišenie je, že toto robia skvelé, hej? Takže povedal by som, že pre tie všetky shopy z toho obdobia to bolo takto asi. Alebo minimálne viac tých úspešných to má takto. Potom boli shopy, ktoré v určitom momente to zmenili a išli na nejakú platformu viac menej úspešne. Niektoré to prežili, niektoré nie. Niektorým to pomohlo, niektorým nie. Tá zmena je veľmi ťažká. Veľmi ťažká. Dneska znova je ťažko povedať, čo je tá najlepšia cesta. Myslím si, že už ten ekosystém tých platformiem dosahuje úroveň, že minimálne začínajúce shopy alebo tie menšie shopy nepotrebujú toto riešiť. Je veľmi dôležité si v určitom momente toho rozvoja, keď to začne rásť, uvedomiť, kde ma to bude limitovať a dopredu si stanoviť tú stratégiu. A potom znova by som povedal, že treba byť ako keby rigorózne, lebo je to aj o kapabilitách, ktoré tá firma potrebuje mať vo vnútri.
keď som sa proste postavil na vlastnom vývoji, tak typicky ten môj IT tým sú super programátori, ktorí perfektne poznajú ten môj produkt, perfektne poznajú moje procesy. A to je tá moja výhoda. Ten tým si musím udržiavať, rozvíjať ho, dodávať tam nových, aby proste vznikal. Ale je pre mňa zbytočné ísť do nejakého custom, do nejakého štandardizovaného softveru, pretože to práve oni nevedia. Oni nevedia, ako obsluhovať niečo outsourcované, niečo štandardizované. Tá firma je úplne inak zvyknutá. Ten je vnútorný proces, je nastavený inak. Takže už keď som ako keby custom development, tak sa snažím mať v tom čo najviac. Keď to mám internalizované, tak sa snažím jemne to outsourcovať, ale zase nie je to prehodiť zo dňa na deň všetko, lebo tú firmu zabijem. Keď som niekto, kto vyrástol na proste štandardnom softvéri a mal som nejaké balíky, mal som nejaké VMS-ko, mal som nejaké ERP, mal som nejaký web, tak by som odporúčal tam zostať a potom si hľadať to najlepšie, čo je na trhu a veľmi veľa na tým uvažovať. A zase dôležité je pozerať sa 2-3 roky dopredu, pretože keď to začne byť problém, už je neskoro. Ne? Proste už keď to nestíha, už keď to nefunguje, tak vtedy narýchlo robiť nejaké výmeny, to sa väčšinou končí katastrofami a problémami. Takže znova, už v momente, keď vidím, že rastiem, už mám určitú veľkosť, tak sa musím pozerať, kde si myslím, že budem aký veľký za 3, 4, 5 rokov. A dneska sa začať pozerať, čo je ten vhodný balík pre mňa. A v prípade, že si to developujem, tak si posilní ten developerský tím a posilní si tie kapability v ňom a možno si nájsť nejaké jednu, dve firmy, ktoré so mnou dokážu spolupracovať, aby v momente, keď to naozaj budem potrebovať, tak som vedel, dá sa nafúknuť a sfúknuť relatívne rýchle a bezbolestne, ale byť rigorózny v tom, že nebudem kombinovať, že čas si budem programovať sám a zvyšok budem outsourcovať, to je strašný mix pre mňa. Takže ako keby nájsť si to, kde si myslím, že to pre mňa a pre ten môj špecifický shop vyhovuje a tam byť, ale byť tam konzistentný. Blížime sa k záveru, že budem pomaličky končiť. Ešte možno otázka na finančné riadenie, lebo je to veľký problém podľa mňa vo veľa e-shopoch, špeciálne v tomto období, keď ten trh nerastie, tak podľa teba, ako by mali k tomuto pristupovať tí majitelia shopov, ak špeciálne, ak nemajú nejaké finančné, či už vzdelanie alebo skúsenosti, ako vlastne nastaviť si ten základný nejaký dashboard? To je, tak ty si vlastne povedal tú odpoveď v tej otázke. Bod číslo 1 je nastaviť si finančný dashboard. A to je zložité. Ja som videl pekné malé shopy zo Slovenska, ktoré to mali premakané a v Exceloch mali ako, boli umelecké diela a naozaj vedeli sledovať každé KPI a videl som oveľa väčšie shopy, ktoré v podstate nevedeli o sebe, o svojich financiách absolútne nič. Podľa myslím, že tam sú dve dôležité veci. Jedna je chápať, ako mi funguje ekonomika, to znamená naozaj si postaviť dobre tú PNL-ku a štruktúru tak, aby som mal na vrchu tie variabilné časti a dole ten fix a chápal, že ten variabl je to, čo robím a ten fix je to, čo som si kedysi kúpil alebo som sa tak rozhodol a ten variabl mi musí zaplatiť ten fix. Takže toto je veľmi dôležitý vzťah, ktorý v tých e-shopoch prekvapilo veľakrát, nie všetci chápu, že proste tak to funguje, že proste je to transakčná vec a tie transakcie mi musia na transakčnej úrovni variabilnými nákladmi a variabilnou maržou zaplatiť jednak seba a jednak dole tú fixnú prevádzku. A tá druhá vec, ktorú som videl ešte menej krát a je potom extrémne dôležitá, je proste manažovať cash flow. Na jeden môj dashboard musí byť na tie KPI, ktoré mi ovplyvňujú tú PNL-ku, vôbec ten bazálny ako keby vývoj tej firmy a tam to musím vedieť, pozerať po krajinách, po produktoch, po dodávateľoch, proste mať tú dostatočnú dimenziu, aby som videl, že keď mi niečo nejde, kde to je. A druhý je manažovať cash flow a to je ako keby vec, ktorú ešte menej podľa mňa e-shopov robí a to je presne to, že veľa tých majiteľov, tým, že to bolo malé a robia to dlho, tak to majú ako keby, ja to vidím, oni to majú nacítené, oni to cítia, kde to bude, oni vedia, toľko to mi zhruba pritečie, toľko to mi odtečie, tu to mám. Jak to rastie, jak je to väčšie, jak je to menej predikovateľné, keď už to ide do viacerých krajín a proste rozširuje sa, zväčšuje sa ten shop, tak toto už menej sa dá robiť nacítené, na pocit toho a oveľa viacej je dôležité mať nejaký 30-dňový a povedzme 12-mesačný cash flow predikciu a vidieť, čo vlastne potrebujem a dostatočne skoro takisto, tak jak v tom IT zareagovať na tú budúcu potrebu, tak aj tu proste buď to posilniť cez ekvitné investície od nejakých investorov tú firmu, alebo kombináciou ekvitných a nejakých seniorných úverov od bank, ale proste tá firma musí vedieť, že ten cash potrebuje a musí vedieť, kde ho zoberie. Zase geniálna vec naozaj bola, že vlastne toto nikdy nepotrebovala, pretože jej bazálny business model bol, že zákazníci mi platia hneď, dodávateľom platím po nejakom čase faktúry. Keďže som veľký, tak si ten čas viem natiahnuť a tí dodávateľia sú radi, takže sa financujem z týchto peňazí. Toto mala Alza, mal to podobne veľmi Amazon, preto bol Amazon aj pri minusovej vide obrovským cash
Machine a všetci investori ho mali rádi, protože on generoval obrovské množstva cashu. Takže ako keby toto je dôležité si pozrieť, ako ten môj business model funguje. Vo fashion je to veľmi, veľmi dôležité, lebo tam ten nákupný cyklus je veľmi dlhý, ale vlastne dôležité je to všade a urobiť si tie dva dashboardy, urobiť si proste ten môj P&L-kový, kde potrebujem tú unit economy a ten cashový, kde vidím, aký mám cash need a viem ho dostatočne dopredu riešiť, respektíve viem, čo nesmiem urobiť, aby mi ten cash nedošiel, pretože ako oveľa viacej firiem, ktoré rastú z malých na stredné a zo stredných na veľké, tak zomrie na cash, ako zomrie na stratu. Lebo vždy sa nájde niekto, kto tú stratu dosype ako nový investor a povie, ja tomu verím, ale ten cash, ten vás postihne okamžite a kvôli tomu prestanete robiť biznis. A to je to dôležité. Takže toto by som im odporúčal. A možno posledná vec, že ako keby, a je to problém, pretože ako nejakých dobrých finančakov, ktorí vedia toto urobiť, zase nie je toľko, aby mohli ísť do malej e-shopovej firmy a byť tam full time. Je to proste príliš veľký náklad, ale 100% by som okolo seba vytvoril nejaký pool friendly advisors, ľudí, ktorých baví moja myšlienka a bavím ja a budú mi pomáhať možno za tú večeru a fľašu vína, ale povedia mi, ako to mám urobiť a možno pôjdu do tej firmy na 2 hodiny a vysvetlia tej mojej účtovničke alebo ekonomke, čo vlastne je potrebné a kde ma ťahať tie dáta, bo toto je strašne dôležité. To znamená, tam naozaj všetkým odporúčam, aby sa snažili nájsť takýto ako keby ekosystém okolo seba, ktorý im v tom pomôže, aj keď sú menší, lebo je to dôležité. Super. A úplne na záver, blíži sa nám top sezóna, máme za dverami, tak možno keby si dal ty nejaké odporúčania, ako ty alebo v tvojich projektoch sa pripravujete, možno nejaké 3 konkrétne veci, ktoré by si možno urobil pred sezónou. Ja poviem, čo sme my urobili pred sezónou vo fakule, lebo tam sme sa na sezónu pripravovali relatívne silne. Tak jedna vec, že sme si urobili projekt, kde sme si spísali, čo všetko musíme stihnúť do sezóny. Začali sme ho robiť niekedy v apríli a končili sme ho. Myslím, že posledné delivery na IT strane boli minulý týždeň. Takže ako keby ja tú prípravu na sezónu, či už to bol môj alebo niekde inde, vždy považujem za veľmi dôležitú a s managementom, keď sa bavím, hovorím, toto si urobte, lebo toto je ako veľmi dôležité. Tá sezóna je presne preto, lebo tam máte urobiť svoj zisk a keď sa nepripravíte, tak je neskoro. Takže keďže sme v polovici októbra, túto časť už môžeme odporúčať až do budúceho roka. Ale tie dve ďalšie, ktoré my sme urobili teraz je, ja som na začiatku povedal, že je strašne ťažko predvídať, aká bude táto sezóna. Reálne sme si postavili 3 alebo 4 stratégie alebo scenáre, ako sa tá sezóna môže vyvíjať. Povedali sme si, kto v prípade ktorého scenára má čo robiť a ako to budeme tú firmu manažovať, lebo najhoršie je, keď počas sezóny začne chaos. Takže my máme, sú pripravené scenáre, ktoré hovoria, čo ak budeme rásť, čo ak to bude, tak sou na minulý rok, čo ak to bude padať, čo ak na marketing nebude ukazovať, že sa dostáva do normálu, ale bude stále drahý. A máme, vieme, čo budeme robiť so skladom, vieme, čo budeme robiť s objednávkami, vieme, čo robíme s marketingom, takže máme pripravený takýto scenár. Toto sa dá ešte urobiť aj teraz, ako byť pripravený a mať premyslené tie veci, čo sa budú diať a nereagovať na ne, až keď sa udejú, lebo tam väčšinou už je to trocha neskoro. Že tá vec sa dá urobiť aj dnes. A tá posledná, v prípade, ak máte sklady, tak určite do nich ísť, stráviť tam dosť času a presvedčiť sa, že fungujú, že sa tam počas toho roka nezanieslo niečo, že majú dostatok priestoru a že vás vlastne toto nehytne. Takže ako a zase v súlade s týmto jednu z vecí, ktorú napríklad o fakule urobili, že aj management sa vybral a každý strávil na jeden deň v sklade, kedy normálne pikoval, robil všetko, jednak aby si to ošahal, ale jednak na to, aby vlastne sme si aj pozreli, či je ten sklad naozaj pripravený pre to sezónu, pretože na konci je to o 3 týždňoch, kedy musí fungovať na dvojnásobok svojho bežného tempa a my dúfame, že pritom nedostane infar, ale prežije a bude z toho posilnený do budúceho roka. Takže toto sú možno že také dve veci, ktoré sa ešte dajú urobiť. Super. A ty očakávaš tento rok lepšiu alebo slabšiu sezónu ako vlani? Nemám vešteckú úlu, ale poviem to inak. Prvý pol rok som očakával, že bude lepšie ako v lani. September moje očakávanie schladil, vôbec leto a september bolo až paradoxne iné, ako bol začiatok toho roka. Minimálne o firmách, ktoré ja vidím a sa pozerám. Iné firmy to samozrejme môžu byť iné, ale v tých segmentoch, kde teraz pôsobím, si myslím, že to bude takto. A sezóna, ja si myslím, že bude taká ako mild. To znamená, že nebude to žiaden zázrak, ale nebude to ako až pod takým tlakom. Hej, že ten september bol predsa len ovplyvnený inými vecami, že sa to dostane do takého ako
buď podľa industrie jemného rastu, jemného poklesu, alebo proste bude to niekde okolo minulého roka, bude skôr tlak na tú ziskovosť a uvidíme, jak sa s tým vysporiadajú firmy. Jasné. Super. Igor, díky moc, že si prišiel. To myslím, že mega zaujímavá diskusia, takže verím, že aj pre vás, ktorí ste nás sledovali, si tam našli nejaké také aha momenty a zamýšľali ste sa na, alebo pomôže ma to zamyslieť sa nad vašou stratégiou a nejakými ďalšími krokmi. Takže díky moc ešte raz, ak budete mať záujem alebo budete nám schopni dať nejaký komentár, budeme radi pod videom, prípadne za nejaké lajky, šery, tweety, subscribe a podobné záležitosti. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte.